Oh yeah. S hríbami sa všade chodí, polievku z nich máme radi. Keď zobereš nesprávny hríb, čouš, svojím smerom si pôjdeš, nuž. Hríby sú nebezpečné, treba si dať pozor. Niekedy ich človek zje a bude mu zle. Dobre je si tak pozrieť nejaký návod, čo máš jesť, aby si neskončil pod postelou ležať. A bude to veľmi bolavé a nepríjemné. Otrava z hríbov nie je žiadna sranda. Neoplatí sa len tak rovnovážne jesť hríby hociaké, plavé a škaredé, lebo môžu dostať teba zle až do nemocnice. Aj do hrobu.